Dobrý den, ahoj. Sešli jsme se u dalšího podcastu dnes s Pavlem Malým z Tab Home a budeme si povídat o chytrém systému Tab Home a osvětlení Minalox. Ahoj Pavle, ahoj, čau. Děkuji za pozvání. Začal bych otázkou, co tě přivedlo k systému Tab Home? Hledání práce. Tak už je to pár rokov dozadu. Som vlastne hľadal novú robotu. Jak sa pritrafila táto ponuka a my sme si sadli, ja som sa im páčil, takže išiel som na post salesu, takže komunikácia so zákazníkmi a možno nejaký support a tak ďalej a to sa ďalej rozvíjalo počas toho času, takže takto nejak. Kde podle tebe nejvíc vynikne spojení Tab Home a Minalox osvětlení? Za mňa, teda aj keď s tými zákazníkmi rozprávam a prídu sem do nášho showroomu a môžu vidieť tie svetlá, tak samozrejme najviac sa to používa v klasických domoch, alebo teda tých smart domoch, kde sa ten zákazník rozhodne to svetlo stmievať a využívať vlastne všetky tie funkcionality a plusy toho osvetlenia, ktoré Minalox prináša. Či je to teda to cirkadiánne osvetlenie alebo teda rozvody na 24 V, čo je tiež oproti tým 230 má to svoje výhody. Dokáže sa to lepšie stmievať, dokáže sa to zálohovať, ak je potreba. Čiže tí zákazníci zistia, ale musím povedať, že veľakrát je to až potom, keď to reálne vidia. Tie predstavy o ovládaní toho svetla v dome nemajú úplne tak, jak má. To je dobrý point. Probírali jsme to s Oskarem v minulém podcastě, kde vlastně několikrát zaznělo, že je kruciálně velmi důležitý, aby se ty konzultace dělaly před samotnou stavbou, před samotnou instalací kabeláže a prostě u přípravy toho baráku, aby došlo k tomu, že se zkonzultuje, co vlastně ten klient chce a jak to má být na konci, aby se všechno správně připravilo a ty lidi potom neskončili s ovladačema a nějakýma kompromisama, kterým se dalo vyhnout, kdyby se udělala nějaká ta konzultace předchozí a ten stav se dotáhnul vlastně na papíře k tomu výsledku a potom teprve se šlo do toho boje na tú stavbu. Povedzme, že oni majú aj tú predstavu o tom, že ako sa dneska svetlo dá ovládať, lebo druhá väčšina tých zákazníkov, ktorí sem prídu, už minimálnu skúsenosť s tým majú. Že mali nejaký ovládačik, cez ktorý to vedeli ovládať, nejaký LED pásik, ale musím povedať, že veľa z tých zákazníkov je takých, že oni prídu s požiadavkou ovládať všetko okrem osvetlenia. Lebo si povedia, že to je vec, ktorú nepotrebujem. Hej? A či už je to z tých skúseností, ktoré majú, alebo im to príde zbytočné, tak my sme tu vlastne aj na to, aby sme im to vyvrátili. A ten showroom je práve na to určený, kde oni vedia získať aj ten wow efekt. A ten feeling. A ten feeling z toho, že prečo by vlastne mali to svetlo ovládať. A keď ale prídu zase s architektami, tak tam je to už skôr dané cez tú tému tých vypínačov, lebo už dneska, keď tie domy sú nafúknuté, sú obrovské, je tam veľa technológií, je tam strašne veľa svetiel, tak samozrejme aj tých ovládačov v klasickej inštalácii je veľa. Týchto toľko nemusí byť, ale máme to tu ako Za mě je skvělý to, že já vlastně potřebuji jeden ovládací prvek v místnosti a když se teda bavíme o nějaké jednoduchosti, tak je to nějaký 4bodový, případně 3bodový ovládací tlačítko, kde teda osvětlení v rámci toho prostoru řídím přes světelné nálady, který si přednastavím, nebo integrátor zabezpečí to přednastavení a já potom vlastně přepínám ty určitý nálady, ale pořád jsme teda v automatizovaném smart systému, kde je velmi důležitý to, že to gro za mě řeší ten systém. Já mám správné světlo ve správný čas na základě toho setupu toho systému. Presne tak. To už sa ale vlastne doplňa, či už o nejaké presence detektory, teda pohybové čidla s prítomnosťou, ktoré vlastne vedia detekovať, že ten človek sa v tej izbe nachádza a dokážete to svetlo regulovať aj na základe toho, že tam je pohyb, že tam je nejaká prítomnosť. A
To ale zase sa vrátim k tomu, že aj tie nálady, ktoré prináša napríklad to osvetlenie Minalox, tým stmievaním, oni častokrát nevedia, sú zvyknutí na to, že to svetlo môžu zapnúť, vypnúť z 0 do 100, do 100 na 0, ale nemajú predstavu o tom, že ako to svetlo môže prichádzať s nábehom, s fadeom, hej, fade out, fade in. A tá intenzita, že má byť prispôsobená vlastne tomu danému času počas toho dňa, čo je veľmi dôležité. A to už sme si dneska spomenuli, že čím vlastne ten človek je bližšie k tej noci, tak mal by využívať práve to osvetlenie do tých teplých tónov, čo teda tak kromě toho svetla majú od vás. Kromě toho stmívání ještě potom vlastně ta změna chromatickosti, teda změna teploty té barvy. Já zmíním za nás ten rozsah chromatickosti, který v tom konceptu teda máme nejrozšířenější, je 1800 Kelvinů, 4500 Kelvinů, 1800 Kelvinů, kde je vytlačená modrá složka světla, velmi málo zelený a teda podpora toho cirkadiálního rytmu člověka, toho biorytmu je na velmi vysoké úrovni. Můžeme to nazvat v podstatě i zdravým světlem. A je to taky trend, který se dostává do povědomí a my se snažíme edukovat tu veřejnost o tom, že svíťme zdravě, svíťme lépe a buďme k sobě hodní. No, presne tak. V neposlednom rade, čo sme vlastne nespomenuli, je aj samotná spotreba. Pri tom osvětlení. My nemáme úplně doladěný nějaký use case, kde bychom to ukázali v grafech. Nicméně takovým nějakým dílenským měřením jsme zjistili, že když je nominál světlo 40 W, spotřebováme při těch 24 V, teda 40 W je spotřeba. Když snížíme jas na 80%, není to 80% spotřeby, ale jsme zhruba někde na 60%. A co jsem si to tak nějak zkoušel a hrál jsem si s tím, tak jsem se dostal na nejnižší měřitelnou hodnotu, byla 1 W. Okay. A pořád to bylo hodně jasů na noční režim. Čili při 10% světla jsem pod úrovní, nebo na úrovni možná někde měřitelné spotřeby a pořád nejsem tak nízko, aby mi to vyhovovalo na noční režim. Čili ta spotřeba je tady úplně úžasná. Životnost, o té jako nemusíme asi mluvit, protože ty zkušenosti, které máme, nejdelší projekty, které jsou, co si pamatuju, 8-9 let a ty lidi se nám neozývají, pokud nás nevolají na kafe nebo my je. Super, no. Čiže co tam jako nejslabší články budou potom ty zdroje a ta elektronika, která má jaký kondenzátory, který vysychají a tak dál, ale pořád se bavíme o tom, že tam ta servisovatelnost není potřeba dlouhý roky. Záruka teda u nás na ty produkty, pokud se bavím o klasickém produktu 24V, tak bývá 5 roků s tím, že si ten produkt vyrábíme, takže v případě nějakého problému nemusíme zahazovat ty věci, ale víme servisovat opravdu každý díl toho produktu, pokud to není něco speciálního do bazénu, kde je to zavařený, zatavený, naplněný silikonem, ale je to nějaká bodovka, jako je třeba tohle, tak tu víme v podstatě rozebrat a víme ji repasovat, víme vyměnit ten světelný zdroj nebo ten driver, který je toho součástí a to víme v podstatě u 90% produktů. Super, čiže není potrebné vyměnit celé světlo. Vůbec. A ještě přemýšlíme s kolegama na nějakým takovým projektu obnovy těch světel po jejich životnosti, kde se bavíme o 13-15 letém horizontu, že nám jako kdyby přijde líto vzít ty produkty, vytrhat je z těch zdí nebo z těch stropů a z podhledů a zahodit je do koše, ale jak přemýšlíme, jak udělat to, že by nám ty lidi vrátili ten produkt a my jsme ho nějakým způsobem repasovali, ať už pro ně nebo pro někoho jiného. Tohle to je ale na dlouhý roky ještě dopředu plán, protože není potřeba tím, že jsme docela noví. A jsme vlastně od roku 2018 na trhu. A tak ještě pořád je tam čas na to, aby jsme začali řešit to, že ty lidi budou potřebovat měnit to osvětlení. Jaké 3 chyby dělají lidé nejčastěji při návrhu chytré domácnosti a osvětlení a jak jim předejít? Asi sme to už nakousli. Asi sme to nakousli, hej, presne to veľmi závisí od toho, že či ten zákazník príde s návrhom priamo od nejakého architekta alebo projektanta, alebo teda on má nejaké skreslené predstavy, ako by to asi chcel
spomínam si na zo pár takých zákazníkov, ktorí došli a chceli ovládať svetla, ale chceli ich ovládať len relátkami. To znamená zapnúť, vypnúť. Mm-hmm. A čo svojím spôsobom má tiež určitú výhodu, lebo v rámci toho inteligentného systému dokážeš potom tie svetlá centrálne vypnúť, všetky centrálne zapnúť, môžeš tam používať simuláciu prítomnosti, rôzne denné plány, týždenné plány a tak ďalej. Ale keď im začnem ukazovať a rozprávať sa o tom, prečo by mali tie svetlá stmievať, zase sa tam dostávame. A to aj v zónach, alebo teda v priestoroch, kde by ich to vôbec nenapadlo, ako je napríklad chodba, ako je kúpeľňa, kde nechceš, aby ťa to v noci oslňovalo, alebo naopak ráno, keď sa zobudíš, aby si tam mal 100% napeckovaných, ale aby to pekne plynulo, prichádzalo, hej, s tou intenzitou. Oni majú predstavu, že vedeli by si to týmto spôsobom ovládať, povedzme v tej obývačke, kde tých svetiel majú naozaj veľa a potrebujú to riešiť ako svetelnú scénu, tak naopak sa im snažím povedať, že to má zmysel aj v iných priestoroch. A v neposlednom rade, keď jedna z takých tých chýb, čo by som chcel zdôrazniť, je, že oni majú tie svetlá pospájané od rôznych dodávateľov. Svetla od výmyslu sveta, hej. Proste to je... nejde o to, že ako sú na tom tvárovo, že či sú to bodovky, alebo sú to nejaké hexagóny, alebo sú to nejaké prstencové osvetlenia, ale vlastne tú chromatickosť. Chybí tam to uniformita. To je proste úplne iný pocit z toho, keď to svetlo máš v celom dome, v byte nastavené na rovnakú farbu, na rovnakú intenzitu, ako keď každé svetlo ti svieti nejak inak. No. V každém pokoji je iný príbeh. Takže toto je asi taká myslím, že najväčšia chyba, ale nebral by som to ani, že chyba, skôr je to neznalosť, že nevedia o tom. Nevedia si to predstaviť. Podle mě tam právě tohle je ten komfort, který si jako kdyby beru, že dá se vyřešit světlo, v podstatě těch světel je mraky na tom trhu. A co mě trochu jakoby trápí právě, a proto to děláme jinak, je to, že já když si vezmu různý světla od různých dodavatelů, tak přichází to, co říkáš, že ty světla prostě svítí jinak. A bohužel rozšířený na trhu je nekvalitní světlo. Nemluvím o tom, jak je zpracovaný, jak vypadá zvenku, ale mluvím o tom, co na nás svítí. A tam já opravdu kladu vysoký důraz na tu kvalitu toho použitého čipu a toho zpracování ty samotné diody, která na nás emituje to světlo, svítí na nás, aby prostě byly vysoké ty hodnoty, aby byl vysoký parametr R9, aby byl vysoký parametr CRI, což nám říká, jak věci vidíme reálně pod tím světlem, a potom prostě dostane ten člověk tu kvalitu, kterou si myslím, že si pro sebe zaslouží. Máš wow moment, který klienti zažijí, když poprvé rozsvítí plynule osvětlení Minalox s náběhem ze změnou chromatičnosti? Ja asi moc nie. Tým, že na tie inštalácie nechodím, že my tie stavby neodovzdávame. Sú to naši inštalační partneri, tie elektrikári, ktorí v konečnom dôsledku s tým systémom a s tým riadením fungujú a odovzdávajú to zákazníkom, ale minimálne v tomto showroome ten wow moment príde častokrát vlastne zmenou tej svetelnej scény. Okay. Že to je proste jedným klikom zmení úplne celú náladu toho priestoru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, kolik? 8, 9 svetelných okruhov? No, je ich tu viac. A řídí sa to jedným stiskom, hej, ako keby, takže tam prichádza ten moment. Okay. Že oni si to častokrát nevedia predstaviť a to je vlastne to, že prečo jednak ísť do tých svetiel, okrem teda tých ostatných vecí, ktoré sme si tu dnes spomenuli, či tá barevnosť, alebo teda tá chromatickosť, alebo tá intenzita toho svetla, tá teplota tej farby, tak je aj to samotné ovládanie. Či už si to spomenul, že sa to ovláda pomocou tých pohybových čidiel alebo nejakého jedného tlačítka na stene. Má to byť zjednodušené. Ten systém má priniesť to, že vám to ovládanie zjednoduší čo najviac. Jaký trend v té automatizaci osvětlení tě teď, že tak nejvíc táhne, nejvíc baví? Je to
to automatické změnění se toho světla na základě polohy sluníčka nebo nějaké věci okolo nočního režimu možná? Za mňa určite vlastne tým, že ak v tom dome máš mať systém na automatizáciu, tak jednoznačne to nastavenie tej intenzity toho osvetlenia, aby som nemusel nad tým uvažovať, zapínať, meniť, hej, či už cez aplikáciu alebo nejak inak, ale proste, že je to nastavené a že to prechádza cez ten deň s tebou. Hej, to je úžasná vec a to sú veci, ktoré si človek možno neuvedomuje, ale dneska to zažívame úplne všade, či už v aute, hej, kde máš tiež rôznych asistentov a vôbec si neuvedomíš to, že sa ti same zaplí tie svetla, hej, lebo si vošiel do nejakého tunela. A toto je presne to, že ten systém je vlastne asistent len v dome, nie v aute a keď to používam v aute, prečo by to nemalo byť aj v dome? Že to je úplne jednoduché. Hej. Takže určite za mňa toto a potom tá nálada, lebo to je asi povedzme najdôležitejšie z toho, že čo vnímaš ako keby z tej automatizácie v tom dome je najviac asi to svetlo. Hej. Samozrejme, že musíte byť teplo, alebo musíte byť príjemne, keď je tam moc teplo, tak je ten priestor vychladený, ale to, čo vnímaš najviac, je vlastne to svetlo, hej. A to, keď máš nastavené tak, jak má byť, tak je to za mňa úplne Je tohle to hodně podceňovaný, že fakt se setkáváme s tím, že ty lidi prostě nechtějí v garáži řešit to osvětlení, nechtějí v technické místnosti řešit to osvětlení, přičemž je to součást toho prostoru a velmi důležitá, když je garáž spojená s domem, tak funguje jako nějaký kumbál, jako odkladka na vody, plechovky s pivem nebo něco podobného a když večer v té lednici jdu do té garáže a nemůže se tam prostě na mě rozsvítit těch 6700 nebo 500 nebo kolik kelvinů a hodit na mě tu modrou složku světla, no. Alebo aj môže. A nebo aj môže. Ale je to o tom, že podľa mňa, že keď to človek vyskúša, tak zistí, že wow, že prečo som to neriešil feedbacky, my se taky moc bohužel nedostáváme k těm feedbackům od těch koncových zákazníků, protože vlastně ten náš partner je ten instalační partner a teda ten osobní kontakt s tím koncovým, s tím uživatelem už moc nedostáváme, ale když se k nám náhodou nějaký dostane, tak většinou je to, že to světlo miluju, že to je jak kdyby jim hořel doma oheň a že to taky teplo toho domova a v podstatě to světlo dotvoří ten domov. Jo, přesně tak. Kdyby si měl doporučit startovací balíček Minalox a Tab Home pro nějaký třeba menší byt, co by v něm určitě nemělo chybět? No, tak určite riadiaca jednotka. Bez tý by to nešlo? Určite riadiaca jednotka a určite by som tam dal 12 LED OC modul, ktorý je určený vlastne to stmievač na stmievanie pomocou PWM signálu, čo sa využíva práve pri týchto 24V svietidlách. Ale je to vlastne zároveň aj výstupný modul, ktorý je možné prepojiť a cez pomocné relátka získať tak plnohodnotné výstupy. Čiže dve muchy akoby jednou ranou a určite nejaký smart switch, multizónový kontroler, cez ktorý to vie. Malý byt je obývák, kuchyně, vstup, koupelna se záchodem, jsou to 4 místnosti, máme nějaké 4 zóny, kde potřebujeme řešit osvětlení. A máme tam asi řízení klimatu a to je v podstatě asi všechno na ten základ, čili ten rozpočet v podstatě bude velmi nízký a umíme za pár korun udělat hodně muziky. Presne tak. Akože ono to býva častokrát aj otázka, že koľko ten systém bude stáť v tom dome, no tak to veľa závisí od toho, že koľko tých zariadení máte, ale ono to môže byť veľmi lacné, môže to byť aj veľmi drahé. Hej. Čím viac tých zariadení do toho domu, do toho systému privediete alebo pripojíte, samozrejme potrebujete tým viac hardveru, čo vám stupne na cene. Ale v tých základoch, presne tak, ako ty hovoríš, vie to byť za pár stovák. Nemáš nějaký use case, kde si porovnával standardní instalaci a chytrou instalaci? Bolo ich zo pár tých porovnávaní aj v minulosti. Je to veľmi ťažké v tomto smere porovnávať, lebo ono není to len
o tom kábli, o tom hardveri, o tom, čo potrebuješ pri klasickej inštalácii, aké ovládače a tak ďalej. Je to ale aj o tom, o tých službách, čo dostaneš vlastne od toho inštalačného partnera. Máš nějaký use case, kde si porovnával tu cenovou hladinu toho smart home a toho klasického řešení? Mám a začína to vlastne pri tom systéme, ja to hovorím každému zákazníkovi, že my sa do toho domu dostávame cez reguláciu topení, čo je vlastne úplný základ v každom jednom dome. A potom sa to dostáva na tie ďalšie keby sféry, osvetlenie a žalúzie a tak ďalej. Tam je to veľmi jednoducho spočítateľné, lebo v klasickej inštalácii za všetko potrebuješ mať nejaký solo ovládač alebo nejaký špeciálny modul alebo smart motor na žalúziách, hej, či sú to nejaké stmievače, nejaké osvetlenia a tak ďalej. Toto pri kombinácii alebo teda pri použití smart home systému úplne odpadá. Hej. Presne tým ja hovorím zákazníkom, že je potrebné si najskôr zrátať, čo by ho stáli všetky termostaty, všetky stmievače, všetky inteligentné motory na žalúzie a potom nech si tú cenu porovná. Okay. S tým, že veľká pridaná hodnota je, že vlastne tie zariadenia smart sú prepojené medzi sebou. Dokážeš ich vlastne ovplyvňovať navzájom. Jedna tá strana dokáže dopomáhať tej druhej, teraz myslím konkrétne na nejakú reguláciu kúrenia v spojitosti so žalúziami a samozrejme potom prichádzame aj k tomu osvetleniu a zo spotrebou a tak ďalej, hej, že tých aspektov je veľmi veľa v tom dome a ten zákazník nakoniec zistí, už keď sa dostávame keby k tomu finále, že teda čo všetko by ovládal v tom dome, že aj veci, ktoré ho na začiatku vôbec nenapadli, že by mohol mať v smart systéme, nakoniec zistí, že vlastne však ja toto tiež nepotrebujem ovládať cez nejakú ich riadiacu jednotku, keď tu už mám centralizovaný systém tábom, hej, čiže... Smutný je, že v mnoha případech ty klienti v podstatě nevědí, že tohle to všechno můžou mít a oni smetou ze stolu ten smart systém hned na začátku, protože vidějí tu cenu, protože od vás nebo od partnera vašeho, když dostávají cenovou nabídku, tak v podstatě dostávají konečnou cenovou nabídku. Od elektrikáře souseda, který jim vybaví tu elektriku za pár korun, není problém sousede, nedostanou ten rozpis komplexní a proto se jim líbí ta cena. Jen pak přijde to, že souseda, ale já bych chtěl rekuperaci. Dobře, to není problém a víš, bude stát 500 euro ovládání ty rekuperace. Já bych chtěl i topení zónový. No není problém, akorát bude stát 150 euro na zónu regulace. No a ještě by tam měly být žaluzie. Jasně, není problém, ale 250 euro stojí ten motor, který, když budeme používat například právě vaše relátka, tak se dostáváme na kolik je, máš rozpočítaný, kolik stojí? Je to plus minus možno asi o 100 alebo o 150 euro levnější. Jo, čili je potřeba porovnávat porovnatelný. Smart home neznamená drahý barák. Znamená to integrace, pohodlí, automatizace. Presne tak. A možná i lepší cena v konečnom dôsledku. To sa môže ľahko stať, samozrejme. Všetko to závisí od toho, že... Ja vždy hovorím, že keď tam má nejaký základ, tak to niečo stojí, ale keď tam doplňa ďalšie veci, tak síce cena rastie, ale v konečnom dôsledku sa znižuje, lebo keby si to kupoval na strane klasickej inštalácie, tak tá ti bude rásť takto, hej. Tým, že už tam máš v systéme riadiacu jednotku, ktorú už použiješ na všetko ostatné, o to menej platíš. Hej. Úžasné je to, že je to spojený. To, co si vzpomenul, že to spojuje ty technologie jednotlivý, čili v chytrém baráku se nestane, že na severní straně topím a na jižní straně chladím. Nestane se, že bude v době nějakého přechodního období ten systém vytápět ten barák, přičemž druhý den bude vedro a zbytečně by byla utrácená ta energie. A tady bych možná navázal další otázkou, že vnímáš dneska nějakou větší poptávku po úsporách pomocí toho chytrého systému energie? Bez debaty, ako téma úspory tu bola od začiatku, proste niekoľko rokov dozadu, a keď tí zákazníci sa zaujímali o smart home, tak tá téma
A to sa ešte, povedzme, že viac skloňovalo, že keď si dáš ten systém, tak ušetríš na tých veciach. A to určite áno, ten systém sa dá výborne vyladiť, tak aby si získaval tie plusy z toho a tá spotreba bola nižšia. Ale ja to vždy tomu zákazníkovi hovorím, že na tom prvom mieste je ten komfort. Hej, že ten systém je o tom komforte a presne jak tu hovoríš o tej dotvorení tej nálady, krásnejšieho interiéru, dizajnu, hej, potom dneska ľudia bážia. A samozrejme tie energie sú tiež dneska hlavnou témou, lebo máme tu fotovoltaiky, máme tu batériové úložiska, všetko sa to vlastne točí okolo tej nezávislosti, hej, a to treba nejak riadiť, hej. Na to práve takéto systémy, či už je to Tap Home alebo nejaký iný systém, sú na to určené, s tým, že dokážeš tam ako keby zmanéžovať, povedzme, už tie získavané prebytky, či už máš tú fotovoltaiku, alebo zase na druhú stranu, keď potrebuješ obmedzovať to kúrenie. Veľa tých ľudí ešte dneska používa aj elektrické kúrenie, hej, že není to o tom... Já jsem jeden z uživatelů elektrického topení, ale v pasivním domě. OK, tak to je ešte o jeden schodík vyššie, že to dáva zmysel, ale ja sa s tým stretávam, máme aj inštalačné firmy, aj partnerov, ktorí s elektrickým kúrením robia, či sú to fólie alebo odporové káble, a musím povedať, akože bol tam nejaký útlm, ale zase sa to dostáva, hej, do popredia. Je to o tom návrhu zase, presne ako sa to na začiatku nastaví, aby to všetko dobre hrálo. A to je přesně ten rozdíl mezi tím smart homem a tím hloupým, nebo neříkáme hloupým, ale standardním domem s klasickou elektroinstalací a teda ve spojení s elektrickým podlahovým topení, to je neporovnatelná věc. Smart homeu. Zapínám to topení, řídím ho PVM frekvencí v podstatě. Zapínám ho na nějakou periodu, potom je nějakou periodu vypnutý. První věc, zónová regulace, čili v ložnici mám nižší teplotu, v obýváku mám vyšší teplotu. Návaznost na potom okna, dveře. Otevřu okno, topení se vypíná a nezapne se, dokud nepřijde ta teplota do hodnoty, která by mohla mít potom nějaký trvalější následky v rámci nějakého zamrznutí nebo něčeho takového. Teď to právě dobře funguje s dětma, že ty nemáš šanci odkontrolovat dítě v pokojíčku 24 hodin denně. Vidíš, že máš zkušenosti, že otevře ti okno a při 18 stupních prostě už se klepe tak zimou, že ho jde zavřít samo a nemusíš mu říkat, že zavírej ho, protože prostě, a to stejný klimatizace. Já nebudu vyhřívat, nebo teda chladit ten prostor s otevřeným oknem, protože ta energie jde prostě pryč. V návaznosti na šetření té energie, co je asi dobrý zmínit, že jsou tam přítomnostní čidla, ten interiér ví, že se tam někdo pohybuje a teda drží tu náladu světla zapnutou, jakmile ho opustí po nějakém uplynutí času, automaticky ty světla zhasne a to jsou ty základní věci, kde šetříme teda tu energii, a potom přichází na řadu ta fotovoltaika, kde to šetření je ještě umocněný tím, že vlastně vyrábím tu energii, je to v zimě, svítí mi sluníčko, tak já tu energii pošlu do topení. Přehřeju v podstatě ten interiér a naakumuluju se to teplo na večer nebo odpoledne, kdy to světlo nebude svítit. V létě to zase dávám do té klimatizace, podchladím v podstatě trošičku ten interiér a zase si akumuluju tu zimu. Tu energii dávám prostě tam, kam v tu chvíli má přijít. A nemluvím o potom nějakých spotových trzích a tak dále, kde vím nakupovat, prodávat tu energii, což se s tím systémem dá dělat v podstatě v řádu nějakých milisekund a podle nějakého kalendáře nebo nastaveného harmonogramu toho prodeje, nákupu a tak dále se to dá pomocí toho Tap Home systému řídit velmi efektivně a jednoduše a automaticky. A automaticky, presne tak. Ja by som spomenul možno, že pri tom topení alebo teda tom kúrení
sa dneska veľa používajú vlastne tepelné čerpadla s TUVčkou alebo s akumulačnými nádobami, kde si tie prebytky vedia ukladať. A vieš ten chod či už toho čerpadla a samotného kompresora obmedzovať, aby to zbytočne nechodilo, keď to není potrebné, hej. A na toto ten systém je krásne urobený, dá sa krásne vyladiť. Je to len o tých podmienkach, ako si to ten zákazník nastaví. Ale zase vrácame k tomu, že je dobre mať nejaký prehľad a nejakú víziu už na začiatku, hej? Lebo už je potom neskoro, keď sa pustíte do toho hneď bez hlavom a tu vám ten dodá toto, ten ďalší vám dodá takúto technológiu a potom zistíte, že ale ja by som to chcel robiť inak, lebo tu ten systém mám a potom zistíte, že ste to zbytočne kupoval, lebo ste o tom nevedel, hej? Takže... Je strašně důležitý ten kvalitní partner pro toho investora, který ten systém zná a který ho v podstatě od začátku koriguje a nějakým způsobem nastavuje ty mantinely. Investor by měl říct, jaký jsou jeho požadavky a ten integrátor by měl ty jeho požadavky vlastně spojit dohromady a dát mu řešení A, B, C, D, E, F, G. Tohle to koupíte, bude to fungovat, ale má to takovýhle úskalí. Spojovat prostě ty technologie, které jsou spojitelné a jsou jednoducho spojitelné. A stalo se nespočetněkrát, že se instalovalo něco, co bylo samo o sobě chytrý, ale neumělo se to úplně potom spojit s tím systémem a aby se to s tím systémem spojilo, kupovalo se dalšího něco mezi to, co bylo chytrý. V konečném důsledku to stálo několikanásobně víc, než by vůbec muselo. Přesně tak. Jak si představíš chytrý dům za 5 let, pokud jde o integraci světel, stínění a nějakých dalších prvků v Tab Home? Bezdrátově. Nie. Bezdrátové, áno, robíme na nejakom bezdráte, hej, to je pravda. Ja sám som užívateľom polovice tej inštalácie drátovej a polovice bezdrátovej, kde testujem rôzne veci a teda viem sa k tomu vyjadriť a ja by som... Drát je drát, že? Presne tak toto chcem asi ukončiť, že drát je drát. A to je z tej skúsenosti hlavne. A ako si to predstavím, ja chápem, že dneska tie technológie idú do popredia v tom zmysle, že všetko sa snaží byť bezdrátovo prepojené nejakým meshom a tak ďalej. Čo je úžasná vec, lebo kúpíš, napojíš, funguješ, hej. Ale stretávame sa zase aj veľakrát s tými zákazníkmi, ktorí nechcú o tom ani počuť, hej, že oni sú nastavení, že proste on nechce bývať v nejakej mikrovlnke, hej, v tom dome, dokonca majú to podelené, kde môže byť dosah Wi-Fi, kde nemôže byť dosah Wi-Fi a takéto veci. To sa normálne rieši. A myslím si, že tak to bude aj za 5 rokov. Budú proste náčenci, ktorí pôjdu tým bezdrátom a budú si kupovať zariadenia kdekoľvek, integrovať do jedného systému a budú zákazníci, ktorí nedajú dopustiť na drát a proste budú sa snažiť to napchať do tých stien a komunikovať po tom dráte, hej. A my, čo snažíme, samozrejme, ten bezdrát chceme mať, lebo sú určité veci aj v tej drátovej inštalácii, keď sa na niečo zabudne. Hej. Alebo rekonstrukce, presne tak, že uvedomujeme si, že nie úplne každý má tú možnosť, však v konečnom dôsledku aj tá moja inštalácia. Co si budeme povídat, paneláky z roku 1980 prostě sekat nechceš. No. A ten by som možno aj rozsekal, ale nechceš sekať úplne nový byt. Takže asi takto nejak, myslím, kde to vidím, no. Určite ten vývoj ide strašne rýchlo dopredu, hej, že to je proste, si povedal 5 rokov, ale za 5 rokov to bude iný svet. Tam sa stane toľko vecí, že tu sa rozprávame aj v tom vývoji, aj vidíš, ako rýchlo to ide, keď sa púšťaš do vlastného vývoja a ako to aj trvá a čo všetko to zo sebou prináša, ako to musíš vyľaďovať a hlavně zase... už když dělám, a jsem vlastně jako v podstatě někde v půlce, tak už vidím, že to umím líp a že to už jakože už to můžeme dělat ještě i takhle a potom tam přijde ten management, víš, jakože ta finanční stránka a teď ten prodej a tak dále a klepou si na čelo, že
Michal, my jsme nezačali prodávat ještě tohle, ty už chceš dělat tohle, jo? Jo. Máme tiež svoju roadmapu. A není to tak, že by sme nechceli. Chceme mať všetko samozrejme, ale postupne. Jo, přesně tak, step by step. Ale myslím si, že dneska aj v tom portfóliu rôznych, či už tých ovládačov, si myslím zákazník vie vybrať. Máme tu rôzne prevedenia, či už ovládače s displejami, alebo smart switche, tlačítka, ktoré sú od jedno tlačidla až po 6 tlačidlo. Zákazník si vie vybrať v krásnom prevedení, dizajne v nanoplaste, ktorý sa dneska používa v dizajnových kuchyniach a je to veľmi príjemné na dotyk a každý, kto príde, tak je z toho úžasnutý, keď to chytí do ruky. A tie tlačítka môžu byť v viacerých prevedeniach, či už je to štvortlačidlo, alebo je to 5 tlačidlo, alebo je to proste prepínač 10 zariadení. Okay. A každé to jedno... Mně se líbí ten proximity senzor. Možná... Je to super s tým, že nemusí ti to svietiť do očí, jak to na tej stene je celý čas, ale je to nastavenie. Môžeš to mať zapnuté a nemusíš to mať zapnuté. Keď sa priblížiš alebo oddiališ, tak sa ti to vypne alebo naopak zapne. Takže myslím si, že ten zákazník už v dnešnej dobe si bude vedieť vybrať a určite tie smart switche majú svoju pridanú hodnotu, keď ich používaš. Co podle tebe dělá ze světel Minalox vhodného partnera pro instalace, pro uživatelský zážitek? A pre nás je dôležité, keď tomu zákazníkovi vieme ponúknuť svetla, ktoré že budú kvalitné, že budú jednoduché pre inštalačného partnera, čo sa týka montovania a zapájania a ponúknuť niečo, s čím bude určite spokojný. Hej. A samozrejme, že tie témy sú rôzne ohľadom osvetlenia, či majú ísť do 230, alebo či to majú byť dáli svietidlá a tak ďalej. Nehovorím, že tie ďalšie možnosti stmievania a ovládania osvetlenia nemajú výhody, zase sú stávané troška inak, ale za mňa je toto smer, ktorý dobre funguje a preto si myslím, že ten zákazník minimálne za to, aby zistil a spoznal tú značku a tie svetla, je vhodné. Hej. Děkuju moc. Jo. Pavle, děkuji ti krásně za dnešní rozhovor, bylo to fajn, jsem velmi rád, že jsme se sešli, že jsme se viděli a věřím, že to někdy zopakujeme zase u nějakých nových témat osvětlení a vašich produktů. Možná můžeš mi ukázat ještě na tom tlačítku nějakou změnu té scény, že vlastně jak to funguje, že co s tím trošku vím udělat? Samozrejme, vlastne toto je ovládač, ktorý dokáže ovládať až 10 zariadení. Je na tebe, čo si tam navolíš. Zařízení. To znamená, môže tam byť svetelná scéna, môže tam byť termostat, môže tam byť ovládanie audia, môže tam byť žalúzia, môže tam byť odchodové tlačítko. Je to zrkadlenie zariadení z aplikácie. Okay. A vlastne jednoduchým spôsobom, keď tam mám navolené alebo predvolené svetelné scény, viem ju zmeniť jedným stiskom, hej. Okay. Kde mám scénu všetko zapnuté alebo naspäť sa vrátim do tej utlmenej scény, po prípade môžem nastaviť ešte nejaký nočný režim, hej. Na parádu. To už je na tom, koľko tých scén si tam zvolíš. OK. Děkuji ti moc. Díky moc. Vidíme se příště. Vidíme se příště.